Tak hoši, v nedeľu čaká nás veľké derby. Viete, aké sú to zápasy? Nemáme čo stratiť, môžeme získať. Ideme tam hrať s tým, že chceme vyhrať. Preto všetci poďme do toho naplno. Reči už bolo dosť. Poďme si z chuti zahrať fotbal. A nech sa majú ľudia na čo pozerať. Poďme, poďme, poďme. V nedeľu nás čaká naše El Clásico. Derby bude naše. Ste naši kamaráti, ale toto je náš domov, náš štadión. A v nedeľu zvíťazíme!